Krásny deň, milé dámy. Vítam vás na našej online tímovke a ja sa veľmi teším, že v tomto videjku vám môžem opäť zdieľať akcie, ktoré firma pre nás na mesiac apríl pripravila a zároveň vám aj pogratulovať hneď úplne začiatkom tohto videjka k nádhernému mesiacu, ktorý sme mali v marci. A ja verím, že to bolo aj vďaka tomu, že 16.3. sme prechádzali už na trošku drahšie ceny našich prípravkov, ale i napriek tomu si dovolím, že stále zodpovedá tá cena tej kvalite tých našich prípravkov. A hlavne si aj myslím, že veľa žien využilo tento skvelý VIP bonus, ktorý nám firma pripravila na mesiac marec a práve preto sme mali krásny tento mesiac a ja by som chcela, mali sme až 54,1% aktivitu týmu a ja by som chcela ešte raz na úvod každej jednej dáme pogratulovať k tomu, že ste si spravili objednávku, že ste sa starali o svoje zákazničky a že aj sami seba ste si dovolili viacej hýčkať. Poďme ale teraz trošku na taký úvod, čo ja teda som si zamilovala a čo by som vám vždycky v každej tej našej online tímovke chcela teda pár slov povedať. Každý mesiac v sebe nesie obrovský potenciál, rovnako ako tento aktuálny, do ktorého verím, že sme vstúpili s odhodlaním, odvahou a vierou vo vlastné schopnosti a silu. Znamená tiež príliv novej energie a príležitosti, ktoré môžeme svojim vlastným konaním, postojom a rozhodnutiami premeniť na inšpiráciu pre ostatných. Sme tou najlepšou reklamou našej jedinečnej spoločnosti Mary Kay. Svojou osobnou prácou vieme inšpirovať a ovplyvňovať v tom najlepšom význame stovky, tisíce ľudí okolo nás. Že má takú silu naša Mary Kay? Áno, viac ako 60 rokov po celom svete, viac ako 27 rokov v Čechách a na Slovensku sa o tom presvedčujú nové a nové ženy doslova na svojej pleti a po správnom uchopení kariérnej príležitosti aj v iných oblastiach svojho života. Toľko na úvod takého citátu, ktorý teda máme aj v aplauze, ak ste si ho prečítali už. A poďme teraz teda na tie akcie, bónusy a novinky, ktoré firma tento mesiac pre nás pripravila. Čiže úvodom mi dovolte, aby som vám predstavila balíčky, ktoré si môžeme objednať už od 1.4. a potom novinky, ktoré si môžeme objednať od 16.4. Takže poďme teraz na ten prvý balíček. Prvý balíček, ktorý je vlastne balíček čistenia pleti. Ja si to tu narolujem, pretože tak ako som vám spomínala, aj dnes dostanete už do svojich mailových schránok spravodaj a práve preto dôkladne si pozrite, čo všetko nám tam čaká. Ja vám to dneska len tak v rýchlosti zhrniem. Firma pre nás pripravila balíček čistenia pleti, z ktorého ja som úplne nadšená, pretože nám pripravila krásne, tak ako ja už dávno používam, dvojkrokové čistenie. To znamená, prvý krok použijem micelárnu vodu, ktorá zbaví našej pleti hrubej nečistoty a krásne nám tú pleť predčistí, opláchneme si a potom na navlhčenú pleť použijeme čistítko, či je to z Riperovej sady, z Clearprofovej sady, z Tanweissovej sady alebo zo základnej sady. Čiže toto dvojkrokové čistenie je úplne geniálne, pretože to nám zabezpečí kvalitné vyčistenie pleti a zároveň nám pripraví pleť na prijatie ďalších prípravkov, ktoré nám idú vlastne do tej spodnej vrstvy kože a robia nám na tej pleti to, čo potrebujeme. Ja na každej jednej hodinke krásy zdôrazňujem, že čistenie je najdôležitejší krok celej starostlivosti o pleť a pokiaľ ho zanedbáme, nedosiahneme výsledok na tej pleti taký, aký by sme si predstavovali. Vieme veľmi dobre, že to čistenie robíme pravidelne ráno aj večer. Ešte raz opakujem, ráno aj večer. Večer to väčšina žien robí
ale ráno ženy zabúdajú na to a práve preto im to zdôraznite. Čo je super, teraz k tomu balíčku na čistenie získavate zdarma aj tento náš odličovač, ktorý ja si dovolím tvrdiť, že je to odličovačom top 1 na celom svete. A odporúčam tento odličovač aj dámam, ktoré sa nemalujú, pretože vlastne ten silikón nám krásne vyživí celé očné okolie, ale zároveň aj nám vyživí myhalničky a nezaťažuje nám celé očné okolie. Čiže skutočne geniálny balíček a ja vždycky tej žene poviem, toto máte základ, pridáme k tomu už len krém a s týmto sa môžete začať hýčkať, máte všetko to, čo na začiatok potrebujete. Čiže úplne skvelé, úplne geniálne. Tento balíček máme v špeciálnej ponuke a môžeme si ho objednať už od 1.4. až do vypredania zásob, alebo teda do konca mesiaca, do 29.4., lebo vtedy je uzávierka pre kozmetické poradkinky. Druhý balíček, máme balíček saténové ruky. Ženy, ktoré milujú naše saténové ruky, tak tento mesiac firma pripravila, že vlastne pri zakúpení tohto balíčka získavate zdarma k tomu toto tekuté mydielko. Naozaj zase darček v hodnote viac ako 20 € a super ženy, ktoré milujú naše ruky, ja osobne ich takisto sama milujem a naozaj ich veľmi rada používam a tie ženy, ktoré riešia aj pigmentové škvrny, súčasťou zlikvidovania tých pigmentových škvrn je aj táto sada saténové ruky. No a máme tu ďalší balíček a to je balíček telový sprej s lotosom bambusom. Tu by som vás chcela upozorniť, pozor, tento balíček sa nenachádza v špeciálnej ponuke, ale nájdete ho normálne v oddelení alebo teda v bloku starostlivosti o telo. Tam si vyrolujete telový sprej Lotos Bambus. Navolujte si tam nie len jeden, ale dva tie lotosy. A pokiaľ tam máte zadaté dva tieto lotosy, tak potom, keď dokončujete objednávku, v bonusoch vám vyskočí ponuka, kde si môžete vybrať buď náramok na ruku so srdiečkom alebo šperkovnicu. Takisto môžete si to objednať od 1.4. do 34. a do 29.4. až do vypredania zásob. Čiže toto máme geniálne balíčky, ktoré firma pripravila pre nás tento mesiac. Poďme teraz na novinky, ktoré si budete môcť objednať už od 16.4. Ja som pred chvíľočkou spravila aj videjko na túto našu top novinku, ktorú ja si dovolím tvrdiť, že firma nič lepšie na myhalničky doposiaľ nevymyslela. Myslela som si, že špirála Fanorama, ktorá bola uvedená na trh ako posledná, bola tam síce inovovaná nová Ultimatetka, aj tá je úplne geniálna, ale táto predĺžujúca špirála Grit Hikes má takú istú kefku, ako má špirálka Lažlo, hej, ale o tom som už natočila predtým to také videjko. Skutočne, keď sa pozrete na tie moje myhalnice, fakt, jak keby boli mrkacia bábika. Firma tvrdí, že, alebo respektíve je doporučené robiť 2 až 3 vrstvy. Naozaj stačí, ja som si tam spravila 3 vrstvy, ale skutočne stačí aj 2 vrstvy. Pozrite si potom videjko, ktoré som natočila pre vás, aby ste naozaj videli, že fakt tá špirála je úplne geniálna. Od 16.4. obvolajte svoje zákazničky, poprípade im môžete poslať moje videjko, hej, a uvidíte, ako sa vám budú hrnúť objednávky. Ďalšou novinkou, ktorú máme od mesiaca, je teda od 16.4. je takáto sada na obočie. Ja napríklad mám upravené obočie, čo je skvelé, dámy, tak v podstate, keď si upravíte obočie touto sadou, tak idete aj do vody a vôbec sa vám to nezmie. Máme tu pripravené 3 sady pre blondínky, je to blondé,
Potom tu máme pre hnedovlásky brunet a potom tu máme pre čiernovlásky dark brunet, vlastne naopak. Toto je dark brunet a toto je brunet. A vlastne v podstate zase vám v takom kratučkom videjku vysvetlím, ako vlastne používať túto paletku. Je naozaj úplne skvelá, takže tuto len zhrňujem tie novinky. Ďalšou novinkou, ktorú máme, je vlastne tento rozjasňujúci púder, ktorý sa volá Golden Glow, hej. Zabudla som si aplauz, takže aspoň v novej knihe o kráse. Ak sa pozrete, tak krásne je vidno, ja ho mám nanesený aj tu na líčkach. Je naozaj úplne skutočne geniálny, pozor, je to limitka. Takisto ako aj tie paletky na obočie, čiže keď sa vám zapáčia a po prípade budete mať možnosť, ja spravím aj deň otvorených dverí pre novinky, čiže môžete si prísť vyskúšať, otestovať tieto naše novinky ešte pred 16. Takže tieto limitky si vlastne zadovažte, pretože bude to niečo nádhera na leto. Viete, v lete, keď sme opálení a dáme si trebárs na líčka, alebo dáme si tu na lícne kosti, alebo dáme si do výstrihu, alebo dáme si na ramena. Máme ramena odhalené. Nádherne nám vyrysuje tú pokožku a krásne ešte zdôrazní to naše opálenie. Čiže naozaj skutočne je geniálny. Čiže doporučujem si ho zabezpečiť. No a posledná novinka, teda je to taká stará novinka, je náš osviežujúci krém na nohy, ktorý teda ja osobne milujem, keď chodíme na nejaké školenia, môžete ho použiť aj cez silonky. Ženy, ktoré majú krčové žily, takisto ho môžu krásne použiť, jemne chladí a skutočne naozaj ukludňuje nám tie naše nôžky a starajme sa o ne, lebo máme ich len jedny. Takže tieto novinky sa budú dať objednať. No a ja tu mám ešte dve také vychytávky a to je vlastne farebný olej na pery v dvoch teda odtieňoch. Blush, je to taký prirodzený odtieň, ktorý ja mám na perách a potom je to berry, ktorý je trošičku taký tmavší, ale vôbec nie je taký výrazný, jak vyzerá. A nádherný budú to charitatívne oleje, ktoré sa ale budú dať objednať až od 12.5., ale my sme ich dostali už v ukážke teraz, čiže takisto budete mať možnosť si ich otestovať. No a posledným novinkovým balíčkom, ktorý už máme teda od polovičky marca, tak je balíček slnečnej kozmetiky, čiže máme to gel po opalovaní, 50-kový krémik a 30-kový krémik. Viete veľmi dobre, že bol stanovený limit v marci a tento limit sa prenáša aj na apríl, čiže môžete si objednať 10 kusov po opalovaní, 10 kusov 50, 10 kusov 30 a 2 balíčky, teda celé balíčky tejto slnečnej kozmetiky. Čiže zatiaľ je ten počet obmedzený. Doporučím vám naozaj do každej jednej rodiny si objednať tieto balíčky alebo podľa toho, čo viacej používate, pretože naozaj je super geniálny a čakali sme na tieto inovované veci viac ako 3 roky a skutočne tá pokožka sa vám odvďačí za to, ako nádherne je toto. Takže to by sme mali všetko, tieto novinky, takisto ako aj tieto špeciálne akcie. Vám budem v jednotlivých videjkách ešte viac trošičku rozoberať, čiže pozrite si a znovu pripomínam, máte ich aj zhrnuté v našom spravodaji, ktorý dneska dostanete do svojich mailových schránok. No a poďme teraz na tie bónusy. Viete veľmi dobre, že tým, že každý mesiac dostávame VIP bonusy, takže tento mesiac máme, kto podal objednávku v marci a podá aj objednávku aspoň 1,5 basicovú teraz v apríli, tak získava kozmetickú taštičku s mašľou. Ja už som si ju zobrala domov, zabudla som ju zobrať so sebou. Takže úplne geniálna a už tam budete aj vidieť, čo vlastne môžete v máji získať. Zase je tam nádherné puzierko,
na ceruzky, plus sú tam teda kartičky, takže to máme jeden VIP bonus. Ďalej máme narodeninový bonus, to znamená dámy, ktoré sa narodili v marci v apríli a máme ich tam požehnanie tento mesiac. Určite využite svoj narodeninový bonus, ale pozor, tu musíme spraviť minimálne dvojbezikovú objednávku a získavate krásnu ružovú tašku, ktorá je skutočne fakt super, ja ju nosím všade so sebou a všade mi ju obdivujú, takže nenechajte si tento bonus ujsť. Ďalšia vec, veľa z vás zabúda na to, že firma pre nás kedysi pripravovala dvojbezikový bonus, 4-bezikový, 10-bezikový, každý mesiac je to individuálne. Tento mesiac máme ale iba 10-bezikový bonus. V tom 10-bezikovom bonuse sa nachádza vysokohydratačný rúž Festiva Pink, je tam špirála Lash Intensity a transparentný gel na obočie. Toto všetko stojí 62 €, ale my to môžeme vlastne si objednať za 31 € s tým, že ešte ide nám z toho dole teda tá 45% zľava, pretože je to basic, je to za 10 basicov a vtedy máme už 45% zľavu a môžeme si tento 10 basikový bonus objednať dvakrát. No a ideme na ďalší bonus, ktorý firma pre nás pripravila ešte tento mesiac a je to reaktivačný bonus, čiže dámy, ktoré nespravili objednávku, ja už som to dávala aj do skupinky, aj do jednej, aj do druhej, teraz to tu rýchlo listujem, myslím, že je to T2 až T7, áno, tuto to mám, od statusu P2 až po status P7. Ak v tomto mesiaci spravíte minimálne 1,5 basikovú objednávku, firma vám dá, pridelí vám teda k vašej objednávke ešte Ultimate maskaru. A tak ako som začala hovoriť o tých bonusoch, viete veľmi dobre, že aj odo mňa máte vlastne už keď spravíte dvojbezikovú objednávku, máte tam darček odo mňa a tento mesiac je to odličovač a za 4 basicy vyberáte túto kazetku vyberáte si túto kazetku alebo paletku na obočie, čiže myslím si, že tým, že spravíte objednávku, získavate minimálne 2, keď máte narodeniny, keď máte VIP darček, VIP balíček, tak získavate 2 až 3 balíčky vlastne v podstate naviac. Takže to by bolo zhruba všetko, čo sa týka noviniek, akcií, bonusov. No a v druhom videjku by som teda prešla na samotné to vyhodnotenie a spravili by sme si aj vyžrebovanie dám, ktoré teraz spravili objednávky. A ešte raz vám gratulujem, dámy, každej jednej, že ste prispeli do peknej tímovej produkcii za mesiac marec a teším sa už na mesiac apríl. Pa, pa!